Daj. Ešte keby som zatrapala takú. Počkaj, to už máš, aha. To iba toto urobíš. Aká tvoja rada? Počkaj. Ja ti poviem kedy, hej? Dobre. Ja mám Teraz. Pozor. To je aká pecka toto. Ja normálne to idem narúbať dreva na piču teraz. Mene, ty hra na piču to kamerou, buď ju zaseknem. No, čakaj. No ten ne. Bola veľmi nebezpečná piča. Ti vravím. Mene, hra na piču to kamerou. Môžeš odísť. Daj mne. Nie, poprus mi, nech odísť. Ja idem rúbať teraz. Zavrieme ju tu a poďme. Nerob mi. No, rúbaj. Nerob. Rúbaj. Daj, pičinko. Nie. Tak ja chcem si zarúbať, ono mi nie to.